O planete vedomosti sme sa dozvedeli prostredníctvom ponuky zapojiť sa do súťaže, ktoré firma Agemsoft vyhlásila koncom minulého kalendárneho roka. Oslovilo nás to, skúsili sme to a sme radi, že sme to vyskúšali, lebo skutočne to tam veľmi krásne prepracované, akože názorné, čo je veľmi dobre pre naše deti. My učíme sluchovo postihnuté deti, ktoré majú troška problém rozumieť dlhšiemu súvislému textu, ale pokiaľ je k tomu textu nejaký obrázok, tak vlastne ten im veľmi pomôže pri tom, aby ten text potom uchopili a ľahšie si to učivo osvoja. Chcela by som predstaviť našu školu, ktorá nesie názov Spojená škola internátna. Naša škola patrí do siete špeciálnych škôl a vzdelávame deti a žiakov so sluchovým postihnutím a s viacnásobným postihnutím. Ja som veľmi rada, že sa nám dostalo takej cti a budeme vlastne takouto vzorovou školou v tom krásnom projekte Planéta vedomostí. Vybavenie interaktívnou tabulou, počítačmi, dataprojektormi, webkamerou, povedala by som, že je na našej škole veľmi dobré. A prečo sme sa rozhodli sa zapojiť do tohto projektu Planéta vedomostí, je to, že prečo neukázať, že aj postihnuté deti sú veľmi šikovné a je to pre deti niečo nové, niečo zaujímavé, niečo pútavé. Deti získavajú taký väčší obzor poznatkov, takže myslím si, že v tomto smere sme začali ten trend po využívaní IKT veľmi dobre a chceme v tom pokračovať. Pekné nakresliť, zaujímavé, pekne, aby deti mohli pomáhajú. Oni chceli povedať týmto, že je to veľmi dobrá pomôcka tým, že je to názorné pre nás, čo akoby práve potrebujeme. Vlastne, aby každý príklad bol podložený nákresom, aby videli na obrázku teda, čo majú robiť.